Klobúk dolu pred vami, ľudia, že ste vydržali ten nápor dažďa. Mne už bolo z toho úzko, ale počasie sa nad nami zľutovalo. Som tu z dvoch príčin. Tá prvá je úplne jasná. My sme tu mali všelijaké vlády, ale žiadna, či už pravicová, lavicová, konzervatívna, liberálna, nebola taká neschopná ako táto. A ona je nielen neschopná, ona je aj nebezpečná. Pretože viac ako akákoľvek iná nám začala ukrajovať z demokracie a z občianskych práv. Siaha na slobodu prejavu, siaha na zhromažďovacie právo, siaha na nezávislosť súdov. Pozrite sa, čo táto pani urobila s referendom a nech sa nevyhovára na nejakú úctu k ústave, pretože už to tu zaznelo a ja to zopakujem. Keď sa prijala vojenská zmluva z USA, išla si pod päťky dolámať, aby ju podpísala v rekordnom čase do pol hodiny. A ignorovala pritom nielen hlas občanov, ktorí si želali, aby to dala posúdiť ústavnému súdu, ale aj názory odborníkov, ktorí rovnako namietali, že tá zmluva je sporná. A ja som dodnes presvedčený, že bola v rozpore s ústavou. Pani prezidentka, kde bola vaša úcta k ústave? Sú to obyčajné politické hry a táto pani je nesmierne falošná, ak svoje politické ciele zakrýva za úctu k ústave. Ak sa tejto vláde nepostavíme, ak sa tejto vláde nepostavíme, tak nás uvarí ako žaby v hrnci. Jednoducho kúsok po kúsku odrezávajú z našich občianskych práv. Zaviedla sa tu cenzúra, zákonná po 30 rokoch. Ja som zvedavý, ako chcú títo ľudia tárať 17. novembra o ideáloch nežnej revolúcie, keď ich pošliapávajú tak, ako nikto iný. Viete, dnes nás ešte len zastrašujú, dnes nás ešte len vyhadzujú z práce, ale tento režim sa už podobá viac normalizačný ako na demokratický. Ešte nás nezatvárajú, zatiaľ nás nezatvárajú, ale keď sa nevzoprieme, keď budeme ticho, tak skončíme ako tie žaby v hrnci. Druhá vec, prečo som tu a čo vás chcem požiadať, táto vláda nás neskutočným spôsobom, naozaj neskutočným, zaťahuje do vojny. Do vojny, ktorá nemusí byť, keby sa vyvinul aspoň minimálny diplomatický tlak. Zo žiadnych západných krajín neprišiel tento diplomatický tlak a sú to tí istí ľudia, ktorí vehementne podporovali vojnu v Iraku, ktorí dnes podporujú vlastne vojnu aj na Ukrajine. Oni tu mávali nejakými transparentmi mier Ukrajine, ale v skutočnosti si želajú vojnu. V skutočnosti bažia len po porážke nepriateľa. V skutočnosti sú to tí istí ľudia, ktorí si za každý okolnosti, aj pri Iraku, aj pri Juhoslávii, aj pri Ukrajine vyberajú vojnu. A my chceme nahlas povedať, že ľudia nechcú vojnu. Že ľudia chcú mier. Mier!
chceme mier a chcú ho nielen Slováci, ale verte mi, že ho chcú aj tí obyčajní Ukrajinci a preto zajtra sa nám podarilo a zajtra tu na tomto pódiu o tej istej hodine na tomto istom mieste vystúpia dvaja Ukrajinci, ktorí môžu šokovať celé Slovensko, pretože povedia pravdu o Ukrajine. Sú to mieroví aktivisti, poprední mieroví aktivisti, známi, samozrejme neznámi u nás, lebo u nás sa o tom nedozviete, ktorí sa usilujú o dosiahnutie mieru diplomatickou cestou a sú za to prenasledovaní. Zelenského režim ich dal na tzv. Zoznamy smrti, kde im hrozí fyzická likvidácia. A už len... Už len z úcty k týmto ľuďom, že našli tú odvahu, aby sem prišli, vás prosím, aby ste ich prišli podporiť zajtra aj vy. A nie len ich. My sa odtiaľto vyberieme na mierový pochod od prezidentského paláca okolo úradu vlády až k ministerstvu zahraničných vecí, aby sme našim štátnym orgánom jasne odkázali, že rezort diplomacie sa nie náhodou volá diplomacia a nemá zabezpečovať spojenectvo vo vojne a vývoz zbraní, ale má zabezpečovať diplomatické riešenie tohto konfliktu. Zajtra je Svetový deň mieru. Bratislava bola vždy označovaná za mesto mieru, tak nech z tohto miesta znie chceme mier, nechceme vojnu. Ďakujem vám.